Čaute, toto je skupina Lavagans, ja som Marek, toto je Smešo a chceli by sme vás pozvať na festival Rockscape do Banskej Bystrice, ktorý sa bude konať 24. a 26. júla. Bude to veľká party na novootvorenom amfiteátri. Program tohto festivalu nájdeš na rockscape.sk. Tešíme sa na vás. Tešíme sa a vidíme sa tam. Čaute. New day just began, sunlight's touching my head.